Slovenský rozhlas uvádza pásmo z cyklu Iluminácie pod názvom Obrana Sokratova. Autorsky pripravil Vladislav Suvák. Jeden z paradoxov, ktorý nastoluje Platónova obrana Sokrata, spočíva v tom, že Sokrates je obvinený z bezbožnosti a Sokrates sa proti tomuto bodu obžaloby braní tým, že ukazuje sám seba ako človeka, ktorý naopak plní príkaz boha Apolóna. Odvoláva sa pritom na svojho starého priateľa Chaerefonta, ktorý ale už nemôže predstúpiť pred zhromaždenie ako svedok. A na to, ako Chaerefon si vypočul v Delfách veštbu alebo orákulum pitijského Apolóna a to orákulum znelo nie na Chaerefontovú otázku, či je niekto múdrejší ako Sokrates. Sokrates teda sám seba predstavuje ako človeka, ktorý nielenže nie je bezbožný, ale dokonca pre filozofický život sa rozhodol práve preto, pretože mu to prikazuje Boh, teda nie ako človek, neviem, slobodný, ako človek, ktorý chce hľadať múdrosť. Sám seba predstavuje ako človeka, ktorý musí hľadať múdrosť, ak chce poslúchnuť tú apolónskú veštbu. Tento motív by sme mohli považovať do značnej miery aj za geniálnu stratégiu Sokrata pri svojej vlastnej obhajobe, pretože tento bod z hľadiska Atenčanov 4. storočia alebo prelomu 5. a 4. storočia bol zrejme veľmi vážny. Zbožnosť, grécky sebas, bola považovaná za atribút, ktorý patrí ku každému občanovi Atén. Náboženstvo je štátne a tak ak niekto sa prejaví svojou bezbožnosťou, tak vlastne zároveň ako keby sa prejavil ako nepriateľ obce. Ako 70-ročný človek teraz stojím pred súdom poprvý raz. Preto sa vôbec nevyznám v tunajšom spôsobe rečnenia. Teda, ako by ste mi zaiste odpustili, keby som bol naozaj cudzincom a hovoril tou rečou a tým spôsobom, ako som bol vychovaný, tak aj teraz vás, myslím, právom žiadam, aby ste sa nepozastavovali nad spôsobom mojej reči. Totiž možno bude horšia, možno lepšia. Ale aby ste hľadeli len na to a všímali si len to, či hovorím spravodlivo alebo nie. Lebo to je povinnosťou sudcu. Povinnosťou rečníka však je za každých okolností hovoriť pravdu. Predovšetkým som povinný občania aténsky brániť sa proti prvým nepravdivým obvineniam, ktoré vyslovili proti mne, a proti prvým žalobcom. Potom však proti neskorším obvineniam a neskorším žalobcom. Veď pred vami vystúpili mnohí moji žalobcovia, a to už dávno pred mnohými rokmi. Nepovedali však ani jediné pravdivé slovo. A tých sa ja väčšmi bojím ako Anitových spoločníkov, hoci aj oni sú nebezpeční. Ale tamtí sú nebezpečnejší občania, lebo mnohí z vás už od detstva vyhľadávali, presviečali a mňa celkom nepravdivo obviňovali, že je akýsi múdr Sokrates, ktorý rozjíma o veciach nebeských, skúma veci podzemov a horšej veci dopomáha k úspechu. Títo ľudia, občania aténsky, ktorí o mne rozširovali takúto povesť, sú moji naozaj nebezpeční žalobcovia. Ich poslucháči sa totiž domnievajú, že ľudia, čo takéto veci skúmajú, neveria v bohov. Ďalej je týchto žalobcov veľa a už dávno ma obvinujú. Okrem toho k vám hovorili ešte v tom veku, keď ste im najväčšími mohli veriť. Veď niektorí z vás boli ešte deťmi a mladíkmi a obviňovali celkom nehatene, pretože sa nikto nebránil.
Ale zo všetkého je najhoršie to, že nie je možné ani vedieť, ani uviesť ich mená. Iba ak je niektorý z nich náhodou skladateľom komédií. Všetci tí, čo vás spracovávali zo závisti a zlomyselnosti, aj tí, čo sami presvedčení iných presviečali, sú nedostupní. Nikoho z nich totiž nemožno ani sem priviesť, ani usvedčiť z nepravdy. A ja som pri svojej obrane nútený akoby s tieňom bojovať a usvedčovať, hoci mi nikto neodpovedá. Uznajte teda aj vy, ako tvrdím, že mám dvojitých žalobcov. Jedných, ktorí ma práve teraz obžalovali, a druhých dávnejších, o ktorých som hovoril. A uznajte, že najprv sa musím brániť proti tamtým. Veď aj vy ste najprv počuli tamtých žalobcov. A to oveľa častejšie než týchto neskorších. Sokrates v podstate od prvej vety svojej prvej reči v obrane dáva do protikladu rečníctvo a prostú reč, rečníctvo ako dielo dobových sofistov, ako techniku, ktorú sa môžeme naučiť u dobových sofistov, ako spôsob argumentácie, ktorý chce predovšetkým presvedčiť a nezáleží mu na pravde. A na druhej strane je tu ten človek, ktorému záleží len na pravde, ktorý sa snaží predovšetkým hovoriť veci tak, ako sú, a nevyužíva pritom prostriedky reči. Zároveň však môžeme vidieť, že Platón využíva takmer všetky dobové známe prostriedky gorgiovskej retoriky, teda retoriky, s ktorou prišli sofisti, z čoho potom vyplýva, že Sokrates napáda retoriku a zároveň pre túto svoju veľmi silnú morálnu kritiku využíva všetky prostriedky dobovej retoriky. A to je zrejme nesmierna ironia autora tohto textu, teda Platóna. Už to nie je tá ironia, akú Platón ako spisovateľ pripisuje veľmi často Sokratovi v procese argumentácie. Vezmime to teda od začiatku. Aké je obvinenie, čo dalo vznik mojej zlej povesti, ktorej uveril aj Meletos a podal na mňa túto žalobu? Akými rečami ma to osočovali moji ohovárači? Treba prečítať znenie ich obžaloby, ako by to boli skutoční žalobcovia. Sokrates je vinný a dopúšťa sa zločinu tým, že skúma veci pod zemou i veci nebeské, horšej veci dopomáha k úspechu a aj iných učí to isté. Taká to je asi ich obžaloba. Veď ste to aj sami videli v Aristofanovej komédii, ako sa tam akýsi Sokrates sem tam vznášal a hovoril, že kráča vo vzduchu a mnoho iného táral o veciach, ktorým ja vôbec nerozumiem. Nehovorím to preto, aby som podceňoval takéto umenie, ak sa niekto v tom vyzná. Ale nech ma Meleto zneženie pred súd ešte aj s takýmto obvinením. Lebo ja sa, občania aténsky, naozaj nezaoberám takýmito vecami. Za svedkov si beriem mnohých z vás, ktorí ste kedy počuli moje rozhovory, a takých je medzi vami veľa, aby ste sa medzi sebou o tom pozhovárali. Povedzte si teda vzájomne, či ma niekto z vás kedy počul len niečo vykladať o takýchto veciach. A z toho poznáte, že také sú aj ostatné veci, ktoré o mne ľudia roztrusujú. Nož teda ani z tohto nie je nič pravda. Ani to nie je pravdivé, ak ste od niekoho počuli, že sa usilujem vzdelávať ľudí a dávam si za to platiť. No, hoci sa mi to zdá krásnym, ak je niekto schopný vzdelávať ľudí ako Gorgias Leontínsky,
Prodikos Kejský a Hypoias Elický. Totiž každý z nich môže občania chodiť z mesta do mesta a presviečať mladíkov, ktorí môžu byť zadarmo žiakmi ktoréhokoľvek zo svojich vlastných spoluobčanov, aby prerušili styky s nimi a stali sa ich žiakmi za peniaze a okrem toho im boli ešte zaviazaní vďakou. Potom je tu aj iný múdry muž z ostrova Paros, ktorý, ako som sa dozvedel, sa tu zdržuje ako cudzinec. Stretol som sa náhodou s človekom, ktorý zaplatil sofistom viac peňazí než všetci ostatní. S Káliom, Hipponikovým synom. Opýtal som sa ho teda, lebo má dvoch synov. Kalias, keby sa boli tvoji synovia narodili ako kone alebo telce, vedeli by sme pre nich vybrať a najať dozorcu, ktorý by ich urobil dokonalými v príslušnej schopnosti. Bol by to niekto, čo sa vyzná buď v chove koní, alebo v roľníctve. Teraz však, keďže sú to ľudia, koho zamýšľaš vziať im za dozorcu? Kto je skúsený v takejto schopnosti ľudskej a občianskej? Veď keďže máš synov, myslím, že si to už uvážil. Je niekto taký? Spýtal som sa. A odkiaľ? A za čo vyučuje? Evenos paru, Sokrates, povedal. A učí za 5 mín. A ja som velebil Evena, ak naozaj má takúto schopnosť a tak lacno vyučuje. Pravda, a ja sám by som sa vystatoval a píšil, keby som to vedel. Ale neviem, občania aténsky. Je zaujímavé, že najstarší zachovaný obraz Sokrata pochádza z Aristofánovej komédie Oblaky. Tá sa hrala, ak sa nemýlim, v roku 423 pred Kristom. V tejto komédii Sokrates vystupuje ako taký arcišéf školy, ktorá je tam ironicky nazvaná mysliareň. Mysliareň je škola, ktorá zrejme karikuje a tým aj predstavuje sofistickú inštitúciu, v ktorej žiak sa naučí všetko, čo potrebuje na to, aby napríklad oklamal svojho nepriateľa. No ale tento obraz a táto karikatúra Sokrata má opäť viacero rovín. Jedna rovina. Aristofanes zrejme nechce označiť Sokrata za jedného zo sofistov. On si zrejme vyberá Sokrata preto, pretože je pomerne známy v Atenách tým, čo robí. Je samozrejme možné hovoriť aj o tom, že mnohí Atenčania Sokrata vnímali ako sofistu. Druhá rovina. Komédia Oblaky má značne politický charakter a zosmiešňujú sa tam cez rôzne postavy aj rôzni doboví politici. Ďalšia rovina, o ktorej by sme mohli hovoriť, je tá, že pokiaľ sa môžeme spoľahnúť na niektoré správy, Sokrates sa sám zúčastnil premiéry tejto komédie, ktorá sa odohrala počas dionyských slávností v Aténach a páčila sa mu táto komédia tak ako iným. Ďalšia rovina je tá, že Aristofanes sám sa snaží v tejto komédii zosmiešniť nový model výchovy, ktorý prinášajú sofisti do Atén a snaží sa zároveň poukázať na to, že tá tradičná výchova má určitú morálnu hodnotu, ktorá tá nová výchova stráca. Je množstvo teda takýchto rovín, ktoré by sme museli brať do úvahy, keby sme chceli hovoriť o tom, či Aristofanové Oblaky chceli skutočne zosmiešniť Sokrata, alebo či Sokrates bol len menom pre typického sofistu. Samotný Sokrates v obrane upozorňuje na to, že Aristofanes nie je pôvodcom tej zlej povesti, ale to, ako bol vykreslený Sokrates v Aristofanovej komédii, je dnes totožné s tým, ako chápu Sokrata Atenčania. Teda zlá povesť, ktorá sa o Sokratovi chýri, má veľmi blízko k tomu, ako bol zobrazený v Aristofanových Oblakoch. Lenže v čase, keď sa hrali Oblaky, každý vnímal túto komédiu ako karikatúru Sokrata, nejakého Sokrata, nejako verný obraz Sokrata, kdežto dnes vlastne sa Sokrates chápe ako typický sofista, ktorý relativizuje všetky hodnoty, je bezbožný a tak ďalej.
Tu by azda mohol niekto z vás namietnuť. No Sokrates, čo vlastne robíš? Kde majú pôvod tieto ohováračky? Veď zaiste nevznikla o tebe taká povesť a reči preto, že si nerobil nič zvláštnejšie ako ostatní, ak si skutočne nerobil nič iné ako väčšina ľudí. Povedz nám teda, ako je to, aby sme nesúdili o tebe nerozvážne. Myslím, že v tom má rečník pravdu a ja sa vám pokúsim vysvetliť, čo to asi je, čo mi urobilo také meno i ohováranie. Ako svedka mojej múdrosti, ak je vôbec nejaká, vám uvediem Boha z veštiárne v Delfách. Iste poznáte Chaire Fonta. Bol mojím druhom od mladosti, tak ako väčšiny z vás. Odišiel do vyhnanstva, ktoré dobre poznáte, a spolu s vami zavrátil. Viete tiež, aký bol Chaire Font? Aký ohnivý. Do čohokoľvek sa dal. A keď raz prišiel do Delf, odvážil sa opýtať veštiárne, ako hovorím, vypočujte ma v tichosti, opýtal sa, či je niekto odo mňa múdrejší. A toto vám dosvedčí jeho brat, ktorý je tu prítomný, pretože Chaire Font je už mŕtvý. Nož pozrite, prečo to hovorím. Chcem vás totiž poučiť, odkiaľ sa vzala moja zlá povesť. Keď som to totiž počul, uvažoval som takto. Čo tým asi myslí Boh a akú asi hádanku dáva? Veď ani trochu si neuvedomujem, že som múdry. Čo teda tým asi myslí, keď hovorí, že som najmúdrejší? Iste neklame, lebo to u ňo nie je možné. A dlho som si nebol istý, čo má na mysli. Potom som sa veľmi ťažko odhodlal vypátrať význam veštby asi takýmto spôsobom. Išiel som k jednému z tých, čo sa zdali múdrymi, aby som alebo tu, alebo nikde usvedčil veštiaren z nepravdy a dokázal je to výrokom: tento je múdrejší odo mňa. Ty si to však tvrdila o mne. Keď som ho teda skúmal, menom ho nemusím uvádzať, ale bol to jeden z politikov, u ktorého som niečo také skúsil, občania aténsky. Keď som ho skúmal a s ním sa zhováral, mal som dojem, že sa síce tento muž zdá múdry mnohým, ale najmä sebe. Že však ním nie je. A potom som sa pokúsil dokázať mu, že si síce myslí, že je múdry, ale že ním nie je. No, tým som si znepriatelil aj jeho, aj mnohých z prítomných. Odchádzajúc, uvažoval som v duchu, že som od tohto človeka múdrejší. No, zaiste ani jeden z nás nič nevie dokonale. Tento si však myslí, že niečo vie, aj keď nič nevie. Ja však tak, ako skutočne nič neviem, ani si nenamýšľam, že čo si viem. Zdá sa teda, že som od neho trochu múdrejší práve preto, lebo si o tom, čo neviem, ani nenamýšľam, že to viem. Odtiaľ to som išiel k jednému z tých, ktorí sa zdali múdrejšími než onen, a prišiel som k tomu istému názoru. A tak som si znepriatelil aj tamtoho, aj mnohých iných. Potom som už išiel rada radom a so zármutkom a strachom som pozoroval, že ma znenávideli. No predsa som pokladal za potrebné nadovšetko si vážiť Boží výrok, že teda skúmajúc zmysel veštby, musím ísť ku všetkým tým, o ktorých sa zdá, že niečo vedia. A na môj veru, občania aténsky,
Musím vám totiž povedať pravdu. Nadobudol som asi takúto skúsenosť. Keď som skúmal ľudí v zmysle veštby, zdalo sa mi, že práve tí, čo najväčšmi vynikali slávou, majú skoro najväčšie nedostatky a že tí, čo sa zdali horšími, sú spôsobilejší rozumne myslieť. Musím vám teda opísať svoje putovanie a to, že som robil akoby nejakú ťažkú prácu, aby sa mi veštba stala celkom nevyvrátiteľnou. Od politikov som totiž šiel k básnikom. A to k básnikom tragédií a dityrambov, ako aj k ostatným, aby som sa tu priamo pri čine usvedčil, že viem menej ako oni. Preberal som teda i básne, ktoré sa mi zdali veľmi starostlivo spracované a vypýtoval som sa ich, čo chcú nimi povedať, aby som sa zároveň od nich aj niečo naučil. Hanbím sa vám však povedať pravdu, občania. Ale povedať ju predsa treba. Lebo tak rečeno, všetci, čo tam boli prítomní, lepšie vedeli hovoriť o básnických výtvoroch, než básnici sami. Teda v krátkom čase som sa aj o básnikoch dozvedel, že to, čo básnia, netvoria vedomou, tvorivou silou, ale na základe akéhosi prirodzeného nadania a vo vytržení ako proroci a veštci. Lebo aj oni hovoria mnoho krásnych vecí, ale ničomu z toho, čo hovoria, nerozumejú. Zdalo sa mi, že je to tak aj s básnikmi a zároveň som spozoroval, že sa pre svoju básnickú činnosť pokladajú za najmúdrejších ľudí aj v tých veciach, v ktorých nie sú. Odišiel som aj odtiaľto v presvedčení, že vynikám nad nimi tou istou vecou, ktorou aj nad politikmi. Nakoniec som sa pobral k remeselníkom. O sebe som totiž vedel, že takmer nič neviem. O nich som však vedel, že nájdem u nich mnoho krásnych vedomostí. A v tom som sa nesklamal. Lebo vedeli, čo som ja nevedel, a preto boli v tomto odo mňa múdrejší. Ale občania aténsky. Zdalo sa mi, že aj dobrí remeselníci majú tú istú chybu ako básnici. Keďže každý krásne robil svoje remeslo, myslel si, že aj v ostatných najdôležitejších veciach je najmúdrejší. A táto ich namyslenosť zatienila onú múdrosť. Preto som sa kvôli veštbe opýtal sám seba, či by som si radšej volil ostať taký, aký som a nebyť ani múdry ich múdrosťou, ani nevedomý ich nevedomosťou, či mať oboje, čo oni majú. Odpovedal som teda sebe i veštbe, že mi je užitočné ostať taký, aký som. Teda z tohto skúmania mi občania aténsky vyrástli mnohé nepriateľstvá, a to veľmi trpké a nebezpečné. A z nich mnoho ováračiek aj to, že mám toto meno. Totiž, že som mudrc. Lebo prítomní sa vždy domnievajú, že som múdry v tom, v čom dokážem nepravdu inému. Zdá sa však, občania, že skutočne múdry je len Boh a že v tej veštbe hovorí práve to, akú malú cenu má ľudská múdrosť, ba skôr nejakú. A zdá sa, že to nehovorí o samom Sokratovi, ale len tak používa moje meno, uvádzajúc ma ako príklad, ako by povedal, ten z vás ľudia je najmúdrejší, kto ako Sokrates poznal
že jeho múdrosť skutočne nemá nejakú cenu. Preto chodím ešte aj teraz podľa Božieho pokynu, pátram a skúmam každého z občanov i cudzincov, o ktorom si myslím, že je múdry. A keď sa mi ním nezdá, pomáhajúc Bohu, dokazujem, že nie je múdry. A preto to zamestnanie nemám kedy robiť niečo užitočné ani pre štát, ani pre svoju rodinu. A pre túto službu Bohu žijem, ako všetci vidíte, vo veľkej chudobe. Ak by sme si vzali celok alebo korpus textov, ktoré označujeme za rané Platónove dialógy, tak uvidíme jednu veľmi zaujímavú vec, že v rámci týchto dialógov existujú isté dvojice, ktoré sa zaoberajú v podstate rovnakými otázkami, avšak spôsoby, metódy, argumentácie, postupy, ktoré využívajú pre zdôvodnenie istých stanovisk, sa dosť zásadne líšia. Napríklad obrana Sokrata má ako dvojicu dialog Kryton. Obidva dialógy, tak obrana ako aj Kryton, pojednávajú o rovnakej téme. Ide práve o Sokratové odsúdenie. Dialog Kryton sa zaoberá poslednými hodinami, ktoré trávi Sokrates vo väzení, a otázka, s ktorou prichádza jeho priateľ Kryton do väzenia, znie, prečo by Sokrates nemal utiec z väzenia, keď vie, že rozsudok bol nespravodlivý. Sokrates ale odpovedá, že nie je možné tento rozsudok neprijať. Naopak, my musíme tento rozsudok prijať, aj keď si myslíme, že je nespravodlivý, pretože našou prvoradou úlohou je prijať zákon, akceptovať zákon. Ak by sme zákon neprijali, ak by sme zákon odmietli, tak tým pádom narušíme obec ako takú. Obec je obcov len vďaka zákonu. Zákon má vždy pravdu. Teda, Sokrates v dialogu Kryton argumentuje veľmi silným morálnym spôsobom, že zákon je nutné prijať za každé okolnosti, aj keď si myslíme, že je nespravodlivý, pretože zákon je viac ako my a naša vôľa. Naopak, Sokrates v obrane Sokrata ukazuje, že zákon niekedy musíme porušiť, ak sme presvedčení, že je nespravodlivý. Hej. V obrane Sokrata napríklad je pasáž, ktorej Sokrates sám pripomína, ako neposluchol zákon 30 tyranov, pretože bol nespravodlivý. A dokonca na jednom mieste obrany hovorí o tom, že ak by mu zhromaždenie prikázalo, aby sa vzdal svojich filozofických skúmaní, aby mohol naďalej žiť ako atenský občan, tak by musel odpovedať, že svojich skúmaní sa nikdy nevzdá. Teda jeden Sokrates v Krytónovi akceptuje zákon a prijíma zákon, nech je akýkoľvek, lebo ak by to neurobil, tak by sa rozrušila obec. Sokrates v obrane odmieta prijať zákon, pretože by tým pádom zavrhol, spochybnil zmysel toho, čo celý život robil. Toto sú vlastne dva obrazy Sokrata, ktoré sú v určitom konflikte. Počúvali ste pásmo Vladislava Suváka, obrana Sokratova. Redakčne pripravil Radoslav Pasia. Zvuk Peter Vaško a Renáta Miškovičová. Hudba Alexander Berta. V režii Petra Vilhana interpretoval Andrej Mojžiš. Slovenský rozhlas 2003. Rádio Devín, Slovenský rozhlas 3. Príjemný neskorý večer, milí poslucháči. Koncert Muzika Slovaka je venovaný Nestorovi slovenského neskorého romantizmu Jánovi Levoslavovi Belovi s podtitulom Pamiatka minulosti, Melanchólia. Koncert je kombinovaný zo sláčikových kvartet, piesní pre soprán a omše bémol, zostavila redaktorka Melania Puškášová. Na úvod zaznie nocturno pre sláčikové kvarteto, ktoré autor skomponoval v roku 1930. Účinkuje Cvíblovo kvarteto, na prvých husliach hrá Marek Cvíbel, na druhých Peter Mosoriak, na viole Peter Cvíbel, na violončele Andrej Gál.